eunuch, ktorý má rozmiaždené alebo odstránené semeníky alebo odrezaný pohlavný úd, nesmie vojsť do pánovho zhromaždenia. Do pánovho zhromaždenia nevojde ani manzer, to je zrodený z pobehlice až do 10. pokolenia. Amončania a Moabčania nikdy ani po 10. pokolení nesmú vstúpiť do pánovho zhromaždenia, lebo vám neposkytli chlieb a vodu na ceste, keď ste vytiahli z Egypta a najali proti tebe Beorovho syna Baláma zo sýrskej Mezopotámie, aby ťa preklial. Ale pán tvoj Boh nechcel počuť Baláma a obrátil jeho kliatbu na požehnanie, lebo ťa miloval. Nikdy s nimi neuzavrieš pokoj, ani im nedožičíš šťastia po všetky dni svojho života až na veky. Edomitu nesmieš nenávidieť, veď je tvoj brat, ani Egypťana, lebo si bol hosťom v jeho krajine. Ich potomci budú môcť v treťom pokolení vstúpiť do pánovho zhromaždenia. Keď vytiahneš do boja proti svojim nepriateľom, chrán sa vyviesť niečo zlé. Ak bude medzi vami niekto, kto bude nečistý, pretože mal zlý nočný sen, vyjde z tábora von a nevráti sa. Až keď sa v predvečer umie vodou, po západe slnka sa vráti do tábora. Mimo tábora budeš mať miesto, kde budeš chodiť von. Za pásom budeš nosiť lopatku a keď si budeš chcieť čupnúť, vyhrabeš jamku a keď zas vstaneš, vyhrabanou zemou prikrieš svoj výkal. Lebo pán tvoj Boh prechodí pomedzi stany, aby ťa vyslobodil a vydal ti do rúk tvojich nepriateľov. Tak nech je svätý tvoj tábor a nech nič nečisté v ňom nevidieť, aby ťa neopustil. Otroka, ktorý sa bude k tebe utiekať, nevydáš do rúk jeho pána. Nech býva s tebou na mieste, ktoré sa mu zvidí a nech nájde pokoj v niektorom z tvojich miest. Neutláčaj ho, nech nie je medzi izraelskými dcérami modloslužobnej smilnice a medzi izraelskými mužmi modloslužobného smilníka. V dome pána svojho Boha nesmieš obetovať zárobok nemravnej ženskej ani příplat, nech si sľúbil čokoľvek, lebo oboje je ohavnosť pred pánom tvojim Bohom. Ani peniaze, obilie, ani nejakú inú vec nesmieš požičiavať na úrok svojmu bratovi, len cudzincovi. Svojmu bratovi požičiaš bez úroku, čo potrebuje, aby ťa pán tvoj Boh požehnával pri každej tvojej práci v krajine, do ktorej vojdeš, aby si ju vlastnil. Keď urobíš pánovi svojmu Bohu sľub, neodkladaj splniť ho, lebo pán tvoj Boh ho bude od teba požadovať a keď budeš odkladať, bude sa ti to počítať za hriech. Ak nebudeš chcieť urobiť sľub, nebudeš mať hriech, ale čo už raz vyšlo z tvojich úst, zachovaj a urob, ako si sľúbil pánovi svojmu Bohu, ako si to dobrovoľne vlastnými ústami predniesol. Keď prídeš do vinice svojho blížneho, môžeš sa nájsť hrozná, koľko sa ti zachce, ale odniesť nesmieš nič. Keď prídeš na pole svojho blížneho, môžeš si natrhať klasov a rukami ich mrviť, kosákom ich však kosiť nesmieš.